Je všeobecne známe, že neexistuje iba jeden typ inteligencie, keďže dôležitá je aj sociálna či emočná inteligencia. Existuje však 8 okolností, teraz fakt dávajte pozor, ktoré majú spoločné len veľmi múdri a šikovní ľudia. Takže, inteligenti sa rozprávajú sami so sebou, majú dobrú sebakontrolu, nevadí im samota, sťažujú sa s rešpektom, nepovažujú sa za príliš múdrych, hryzú si nechty, radižujú žuvačky a majú len zo pár kamarátov. Na to, aby ste sa mohli považovať za skutočne inteligentných, stačí, ak budete spĺňať iba 5 z týchto atribútov. Nemôžem si povedať, sedí to na mňa. Ja až tak, na tie nechty a tú žuvačku, to hryzenie, to je ja celé, som to som celý ja. Hryzol nechty do svojej 30-ky a pamätám sa, že som bol trošku inteligentnejší. Ako že? Že? Vy to môžete posúdiť. Tak na nohách. Ale sú takí, čo si hryzú aj vlastné nechty. Ak dovolíte, dám si žuvačku na chvíľu. Daj si, no ja, tak si naznačil ja teraz. Janko, nevadí, že si tu sám, pôjdeš potom do Bystrice, vôbec nevadí, že máš kamarátu. Ja ti tak sám so sebou sa teraz rozprávam. Nie, sám so sebou sa rozprávam. Hovoríš sám so sebou, lebo je inteligentnejšie. Ale Julinka, ty pokračuj pre nás ostatní. Nepochopila nič. Aj žuje žuvačku, vidíš, a ešte si nechci za ňou vyzaňa. Všetci sú z Bratislavy, len ty. Počkaj, ja som niečo rozprávala. Nemal som si možno zobrať tú istú zubnú kevku. Vadí jej samota. Nie, ja hovorím, že tých 8 je málo. Že k tomu treba ešte priradiť, aby sa ukázalo, že ten človek je inteligentný a šikovný, napríklad improvizáciu. No. Moja, čo vie improvizovať, ten je šikovný. Moja mama, tá bola geniálna improvizátorka, ona napríklad, keď nám červotoče odžrali kus nohy na stole, tak dala zaváraninovú fľašu, do tej napchala noviny, také, čo sa jej nepáčilo, tie také požmochlila a tam dala. Už prečítané. Do tej fľaše, predtým to prečítala. Alebo sa nám z neznámych dôvodov narobili v strope drevenom také dierky. A moja mama zo školy, teda bola učiteľka, doniesla plastelínu, ktorá bola určená teda deťom do výtvarnej výchovy a upchala tie dierky tou plastelinou. No a ja musím povedať, že ja som tú improvizáciu zdedila po nej. Preto som taká šikovná. Napríklad, keď mole môjmu mužovi urobili dierky na nohaviciach čiernych a niekam sa chystal, tak aby mu nepresvítala cez tie dierky taká biela koža, tak fixkou mu na nohu vždy namalujem také kolieska a není to vôbec badať. Takže... Olga, ty si veľmi taká inteligentná. Ja v časoch, keď som ešte nebol druhýkrát ženatý, tak som si maľoval, ale len na tú časť nôh, ktorú vidieť, keď si človek sadne a zdvihne nohavicu, medzi topánku a koniec nohavice som si namaloval taký pásik. Akože máte. Rôzne, čo aj tmavé, aj blečie. Preto sa ti podarilo druhý raz oženiť. Magda letí na ponožky. Ja už ti to maluje ona teraz.